Ahojky lidi, moje meno je Antifaz, kde ja vás vítam u ďalšieho videa aktualizácie, tu som mnou Katuš. Ahoj! A Chiara vás zamávala. Chiara. Vidíte. Má pekné vlasy. No, takže ako ste si všimli, je nová Fortnite. Dneska vám to výnimočne nechám na celej obrazovke, nebudem ich zoomovať proste. No, takže vidíte, ako to tu vyzerá, no. Po prvých questoch budete vidieť toto, veci nejaké, čo sú tu. A čo je tu nové, je tu nový quest. A najlepšie, keď je všetko zmenené tu, úplne. Už viem vlastne, čo sa tu odohráva, vôbec ma to nepostudilo, pretože ja som bola na druhom účte a to už ma trošku skazilo. Viete ako. A máme... After je potom, ne? Po? Mogę... Vidím si, že stala pri mne táto. Chiara. No, ja som hneď na dostrom. Že vraj to bude niečo s magiou. A popri tom som vám chcela povedať, že... Oh my god, je ladi. Že... toto tu. Že čo som zabudla tie kokot. Ja som zabudla tie veci. Konský trh, Eddie a Ferdinand sa presťahovali do Golden Hills. Potom, že je nové, pojďte si mám nový gang. Gang. Vidíte tie moje lagy, to je hrozné, ja zapečím. Vidíte lagy. Ale pravdepodobne to zrýchlím túto časť, lebo toto bude veľmi zúžené. Ale musím zhore, som zabudla. Hlavne sa pozri, keď pôjdeš hore. Au. Trochu. Neviem. Hej, veľa lagní. Lebo nenahrávaš. Začni nahrávať a budeš mať aj ty. Môžete tu skákať, čo ste si všimli. Som ešte chcela povedať, že choďte do Jorvik City Plaza, sú tam nové oblečenie a od zajtra bude Raptor vystupovať vo Jorvik City Plaza, bude mať koncerty, a pojďte sa na ten výhľad. A máme to, musíme ísť za Jamesom teraz. Lagi. Shit, ja mám také lagi ľudia. Trošku sa rozbeháme. Ideme trošku rýchlejšie, len jedným tempom. Ale tak to budete vidieť zrýchlené, takže to je jedno. Aha, to sú gangy naše. To sú sami. Emo Dragons Fly Club sami. Pretože my sme premnožení. My sme cool. Emo Dragons Fly Club is cool. And everyone on this club too. Today. I love these guys. Hey. Musím sledovať tohto. Takže ako vidíte, teraz musím sledovať nejakého sprostého... Neviem, sprostú vec. Myslím, že sú to nejaké... Ježiš, čo to bolo, sakra? Som zabudla. Teraz je to rýchla otočka. Tá fontana je najlepšia, keď to môžete lietať. To dva vitky. To sú toto. Ja som není Katy, vole. Prečo ma ona volá Katy? Zvykla, že ja som čarobielý oblečením angelom. To je jedno. Třeba si tě spletla. Ideme rejsovať.
pozor, spomalíme. Ako teraz ste si mohli všimnúť, teraz je to trošku teraz musím spomaliť. No, on sa odhlasil, Chamber sa odhlasil. Jasne. No, ale keď som prišla ja tam. Ako ste si všimli, mám lagy, takže vidíte moje faily, veľmi prebytočné. Ale viem pri tom, kde mám ísť a to mňa čaká tá opisa. Láka moja, ja som rýchlejšia a mám lagy, tak som sa prečítovala dopredu. Ne. Ďalší. Salve nejaká. Lol, videli ste toho ľudia? Úspech čo sú? Áno, teraz bude. Uno momento. Áno, bola to krátka chvíľka, pretože som musela... toto vidíte, môj gang. Nie môj, ale tak gang. Emo Dragonfly. Tu sa máme radi. To je Benny. Hi Benny. Malák, dobre. To má každý asi v tomto meste teraz. A teraz máme chytať, myslím, že nejaké papieriky, alebo nie. Máme dávať na opravu niečoho. To sú babín. To je Jasín. 4 minúty čem. V tých lagoch sa to nevyznám. To je rovné. Ježiši. Vypakovala som človekovi skoro. Vidíte, toto tu lieta už. Ja som už tieto deli robila. Deli. Ne. Jo, já si budu udělat daily. Něco. Vidíš, musím jsem ti to připomenula. Very sorry, but I'm a lax. I don't write on the group chat. Sorry. English, Andy. I know bad English. Ciao. Sorry, hi. Tak. Dobre. Hi, Vicky. Ona má také isté veci, jak ja. Máš. Máva nám. Ako si všimli, má môj klobúk, tričko, gače a topánky. Co? Jo. OK, takže ideme ďalej na tieto questy. Lara! Ahoj. Hi teda. Týmito personmi je sranda strašná. Byť na talianskom serve by chcel každý byť. Nemyslím to. Dobre no. Už to nevidela. Takže tieto laťky si nedáš.
Teraz musíme dať Jamesovi nejaký list, ktorý sme asi naposlali, alebo toto. To si skočíme, to zaparkujeme, pretože musíme dať list. What is this? Čo to je? OK, a teraz by sme mali dať list, alebo niečo také, tejto. Niekoho som videla bez koňa, či s koňom. Taký bildom. Sorry za otvorený čas. Did I pass or pass it? Či ste si všimli, veľmi veľa nomy sa cíli. OK, ja to teraz prestrniem, lebo musím ísť ku Derekovi do Silvodu, je to strih. Blup! OK, no takže som dorazila ku Derekovi. Mám dobrať, kde máš veľký. OK, takže to sú veci, v tých krabiciach, to musím doniesť ku tej čaržnici, čo to je, neviem. Takže ja sa prepravujem, takže... OK, dorazila som do tejto tu lagomestovej dediny. Je Helen, hi. A Emmy, hi. Musím potvrdzovať a obrať koníka a ideme niečo baliť, alebo koník, alebo hej, koník, ideme vlastne budeme mať ohňostroj. Vieš čo, sa vytvárajú tie rakety. Dobre. Pravdepodobne zase musím ísť dole. Koň je menom Sankis, aby ste boli v práci. Sankis? Je to strašne špále? Áno. Takže, ahoj Ellen. Hi, sorry. Prejdem mi jezdí čampionát. No, neviem nič. Súde. No, neumíš jesť. No, nadám. Teraz budeme musieť rozniesť plagát, alebo čo to je nejaká mapa. Po všetkých týchto. Yes, ahoj. Allow magic. Hovoril James. Teraz musíme ísť potom, kde sú tu tie obchodníky. Andy? Myslím si, že to dává. No. Jestli takhle změní úplně každý město v SSO. Možno, hej. OK. Musíme sa vrátiť zpátky. Máš môj klobúk bez to? A pokračovanie nebude zajtra. Takže prídi sem, vole. No takže pre tento diel o aktualizácii diel 50, myslím, že to bude všetko, alebo 49, teda neviem. Ty vole, ešte toto je lieta, rozbij mi kameru, Dori, ty vieš koľko stála? Jsem tě musela dobře lítnout do záběru. No to vole. Mi rozbila kameru. Poďme ešte ku Jamesovi bližšie. Ospravedlňujem sa. Som tu nahá. To nemám gate, no. Ty si celá. OK, takže Kiara vám zdraví do videa. Lara ide. To je Ellen. Ladí. Tam je Sár. Takže sa s vami ľúčim, vidíme sa o ďalšej časti a teraz viete počítať už, takže bye! U ďalšieho videa, ktoré bude natáčať v sobotu, takže bye! Ahoj! Sára vás pozdravuje všetkých. Áno. Dobre.